si nespravil. Nemáš si čo vyčítať. To viem aj bez teba. Ja som neurobil žiadnu chybu. Mne sa od začiatku zdala divná. Kto vie, čo je sadlo na nos? Ja za to nemôžem. Ale viem, kto za to môže. No, tak, toto je najkratšia svadba, na akej som kedy bola. Dlhšie som sa malovala a obliekala. A bola to vlastne svadba, keď nebola ani obrad. Vlastne áno, to sa asi nedá ani rátať, keď tá svadba nebola dokončená. Škoda. Veď ale inak pekné to tu je. A teraz všetky tie prípravy výjdu na zmar. Jedine, že by ste sa tam postavili vy dvaja. Vy by ste do toho šli? Dobre. Dobre. Ha, vy ste blázni. Prosím vás, títo dvaja sa chcú hneď teraz zobrať a vy máte voľný termín. Teda uvoľnený. No dnes mám tých prekvapení akurát tak dosť. Jak je toto for? Nie, nie, oni to myslia vážne. Však? Úplne vážne. Navždy. Máte pri sebe doklady? Jasné. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...